Takže čaute ľudia, vítam vás tu Rimstar pri Minecrafte a ja si myslím, že si by sme si najprv mali vytvoriť svet, lebo bez svetu nemôžeme hrať, to vie si myslím každý. A ja si teraz vytvoriť svet. Až sa vygeneruje, tak sa vygenerujem aj ja na tom svete niekde. Inú tému, ale chcem dojí, ale inú tému dejí. Si teraz vytvorím mapu. A kde mám trhu? A ešte sorry za tú kvalitu a to, že sa to bude sekať, ale môj mobil nie je moc výkon a proste nemám tých 60 fps a tak proste bude kus horšia kvalita. Ale keď sa vám bude páčiť moja tvorba, no tak budem vedieť, že chcete, aby som natáčal ďalej. A ja budem natáčať ďalej, keď sa vám bude páčiť moja tvorba. Ale zmením to tým, že budem natáčať s lepšou kvalitou. To je bol pre Infocus. A ja si myslím, že sa už pustíme do toho hrania. Lebo to už nejak dlho prekecávam. Ja si musím zo začiatku naťažiť nejaké to drevo, aby som mal, lebo drevo je veľmi, veľmi, veľmi dôležité. Napríklad bez dreva by sme nemali ani, čo ja viem, paličky. Ako? No, mali, lebo predsa len padajú zo stromov, no, z listia. Takže tak, ježiš, ja neznášam takéto stromy, to je úplne hrozné, lebo oni sú proste tak tie vúdy, proste tie logy sú úplne ďaleko od seba v tom strome a to je to najhoršie na tom. Aha, tam je pavúk, že by sme rovno mali na udicu, aby sme si mohli naloviť také tie hrybičky. Tak. Pavúčik môj, poď tu. OK. Pavúk teraz nás aj následuje, lebo som do ňoho hitol a BUM! Pavúčik môj, asi mŕtvý, asi mŕtvý, OK, zabil som pavúčika. Ja sa pozriem na mapu. OK, týmto smerom by mohlo byť nejaké pekné miesto, kde budú aj nejaké pekné stromy. Cítim to v kostiach. Áno, je to pekné miesto. Ale to je pekné miesto, takže ja si ja sa po ňom zakopal takto. Ešte zrobím to, že vykopem si tu nejaký priestor, aby som mal tak nejaký mini bunker. Tak,
Tak, tak, tak, tak. Čo to tu je? Takže ľudia, ja to teraz asi strihnem a na to a naťažím nejaké drevo a potom sa vám ozvem, až budem hotový s tým drevom, takže zatiaľ sa vidíme a čaute. Čaute ľudia, som tu späť a ako môžete vidieť, je noc. A ja mám dokopy 64 a 7 driva, čože celkom dosť. Robil som si už takúto trúhu. Ja som sa vám chcel iba ozvať, ja sa vám teraz ozývam iba, že aby ste boli informovaní o tom, koľko mám driva a že aký je taký proste time a ja sa vám ozvem, až bude ráno, takže zatiaľ čaute ľudia. Čaute ľudia, som tu späť a ako môžete vidieť, no tak už je východ slnka. Dúfam, že tu nie je žiadny creeper. Lebo by som sa dokopal s creeperom. Lebo, ako, kebyže tu nastojím. A tu na tak spoza rohu vyjde creeper. Lebo to je celé pačiť. Pačiť ja. Takže sa tu hovoríš, zombík. Ja si myslím, že ešte môžem ísť postaviť ten dom. Na čo vám zabudol povedať, že keď je pri takomto lese, no tak sa tam objavujú takýto vlci. A už budeme mať kosť, no tak si ho môžem aj ochočiť potom. Takže tu no, chcem, že by bol vchod. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Ja si teraz stavím ten dom. Ako môžete vidieť, OK, vychádza mi to celkom. OK, že by sa mi to podarilo na prvýkrát. Ale neviem. OK. Už mám dostatok driva a dobre, už točím 10 minút, tak ja sa s vami asi za chvíľu rozlúčim. Alebo viete čo ľudia? Ja sa s vami už za chvíľu rozlúčim, takže
Takže ľudia, dnes tu s vami bol Rayon Star a čaute ľudia, majte sa pekne.